Vy nie ste normálni. Vyhlásiť živú za mŕtvu, pozatýkať celé Vasilkovo a ešte do toho zatiahnuť aj farára. Ty kde si sa skrývala po celý ten čas? V skrini? Šimon bol taký gentleman, že mi prenechal svoju posteľ. Neprenechal, aby ste ma zvýrazili. Toto je šialené. Náčelník hraničnej polície a šéfka pašeráckej mafie spolu spia v jednej izbe. A ty si myslíš, že ja som z toho bola nadšená? Každú noc počúvať jeho fňukanie, chrápanie. Ale no tak, Zorka. Boris, vďaka tej tvojej zbabranej akcii som nemala inú možnosť. Ja som vedel, že ty nie si úplne normálna, ale toto je už vrchol všetkého. A na druhej strane, zdá sa, že to prinieslo svoje výsledky. A vám nedochádza, že kvôli nej ste si takmer zbabrali kariéru? No ja by som sa nečudoval, keby to spravil ten blbec Boban. Ale vy ste mi doteraz pripadali ako celkom normálny. Neurážaj náčelníka. Ale... Hej, ty by si nám mal byť vďačný za to, že sme ťa zbavili tej bandy z Vasilkova. Ale netvár sa, viem veľmi dobre, že si to robila len kvôli sebe, aby si zachránila vlastný zadok. Ten tvoj som zachraňovala celé roky a nesťažoval si sa. No vďaka tebe som skoro prišiel o robotu. Ale prosím... No dobre, nehádajte sa, veď čo bolo, bolo. Teraz hlavne musíme vyriešiť jeden malý problém. Ja nemám problém vrátiť sa domov a tváriť sa, že sa nič nestalo. To nemôžete, Zorka. Prečo nie? No pretože keď sa vrátiš domov, pána náčelníka zdrapne policajná inšpekcia a skončíte v base, jeden aj druhý. Asi chápeš, čo by to v tvojom prípade znamenalo. Povedal som to zrozumiteľne. Myslím, že celkom vystižne.